Úspešný rok majú za sebou komárňanskí kajakári a kanoisti. V rámci nášho cyklu Jeden deň sme zašli za talentovanými kanoistami, ktorí majú medzi sebou jednu kajakárku. Šesticu trénuje skúsený Arpád Tóth. Trénera a jeho zverencov sme sprevádzali počas tréningov. Vznikol priestor aj na zhodnotenie úspechov minulého roka. Ich deň začína o 6 ráno v plavárni. Plávanie je totiž dôležitým doplnkom tohto druhu športu, keďže zvyšuje nie len o ich odolnosť, ale aj kapacitu pľúc, dodáva Arpád Tóth. A tu je na mieste otázka motivácie, lebo musia uveriť v to, že existujú také formy pohybu a také športové odvetvia, ktoré sú nám nápomocné, aj keď oni v nich neexcelujú. Takým je napríklad plávanie. Pomáha im nielen po fyzickej stránke, ale aj mentálne. Všetko sa rozhodne v hlave. Ak tie výzvy, ako napríklad plávanie, posilňovanie či beh, dokážu spracovať mentálne, dokážu sa dostať cez tieto záťažové a bolestivé zóny, tak im to nesmierne veľa pomôže v kanoe. Minulý rok sa mi podarilo dosiahnuť celkom dobré výsledky podľa mňa. Na majstrovstvách sveta som bol 7. v C1 kategórii na 200-metrovej trati, na majstrovstvách Európy som na 500 metroch bol 5. a 200 metroch 6. A potom sme mali majstrovstvá Slovenska, kde sa mi podarilo získať 5 zlatých medailí, vďaka čomu som sa dostal na súťaž olympijských nádejí, kde som na C1 1000-metrovej trati získal zlato, na 500 v singli striebro, rovnako ako v štvorke na 200 metrov. Négyesben, 200 méteren szintén ezüstöt. Dávid Kockás hovoril aj o budúcich cieľoch. Motiváció számomra az, hogy minden évben jobb eredményeket tudjak elérni. Motiváciou pre mňa je, aby som každý rok dosiahol čo najlepšie výsledky, aby som si sám sebe posunul latku vyššie. Najbližším cieľom pre nadchádzajúci rok je dostať sa na majstrovstvách sveta a Európy na stupienok víťazov. Tréningy sú pomerne náročné tak po fyzickej, ako aj mentálnej stránke, ale náš tréner nám poskytuje potrebnú podporu, vie nás povzbudiť aj vtedy, keď už vidí, že nevládzeme. Richard Zilizi je podľa odborníkov jeden z najlepších kanoistov kormidelníkov v republike. Dosahuje skvelé výsledky nielen v štvorke či dvojke, ale aj v singli. Viem, hovorilo mi tu už viacej ľudí, že dobre viem kormidovať tú štvorku, aj C2, takže hej, vyzerá to tak, že budem jeden z tých najlepších na Slovensku, čo sa týka zmanévrovania vlastne tých ostatných troch ľudí v tej lodi. Za moje najväčšie úspechy v roku 2017 považujem účasť na majstrovstvách Európy, na majstrovstvách sveta a medaily z olympijských nádejí, 2 strieborné a 1 bronzovú. Môj najväčší úspech boli olympijské nádeje, čo boli moje prvé také medzinárodné preteky, kde som dosiahla 8. miesto vo finále na C1 1000 metrov. A ešte, na čo som veľmi hrdá a čo som, s čím som nepočítala, bola C2 200 metrov, že s mojou deblistkou zajazdíme na 8. miesto. Ďalej, dosť som sa potešila, keď som... Aj keď som sa nedostala do toho finále, tak som vydala za seba najviac, tiež na C1 500 metrov. Zaujímalo nás, čo je v tomto prípade impulzom pre mladú slečnu, keďže vrcholový šport je okrem tvrdých tréningov poznačený aj tvrdým odriekaním. Moja motivácia je, aby som sa vedela dostať von aspoň na Európu, čo je aspoň na tú juniorsku, že o tie 2-3 roky by som chcela výjsť von, či už v C1, alebo s mojou debliskou do C2. Tie tréningy sú také dosť náročné, lebo či už pre mňa ako pre babu je to také, že medzi chalánmi sa má chalánom dávajú viac, ale zase aj mne odpustia, keďže som baba.
Ale tak zvládam to a každým tréningom si myslím, že je to lepšie a lepšie. Rok 2017 hodnotím ako veľmi úspešný, hlavne kvôli tomu, že celý rok som skončil na druhom mieste na všetkých pretekoch. Na olympijských som nečakane dostal, či získal 4 medaile, 3 strieborné a 1 bronzovú. Najviac som sa pripravoval asi na tú C1, na 200, z ktorej som mal 3. miesto. A asi najviac nečakaná medaila bola z C2 a z C4. Z C4 hlavne kvôli tomu, že sme to nemali zjazdené. A bol som trochu v strese, ale v sobotu bol taký náročný deň, že keď som vstúpil do tej lode, ani ten stres som necítil, tak to išlo dobre. Christopherovi Lerantovi sa vlani darilo na súťaži olympijských nádej. Aj v tomto roku by chcel byť medzi najlepšími. Budúci rok by som sa chcel zlepšiť na ten kilák. Tento rok som skončil na tých olympijských nádejoch na 6. mieste. Budúci rok by som chcel sa dostať aspoň do prvej peťky. A neviem, tú 200 by som sa snažil vylepšiť. A ešte by som mi chcel zjazdiť C2 s Edom Stričkom na tým majstrovstvá Európy a sveta. Ester Kockáš hovorila nielen o svojich úspechoch, ale aj o najväčších súperoch. Legjobb eredmény, amit úgy gondolom, hogy jól elértem, az a Somorján volt 200 méteren, amin első... Najlepší výsledok, ktorý sa mi podľa mňa podarilo dosiahnuť, to bola dvojstovka v Šamorine, kde som dorazila do cieľa prvá. Na čo som veľmi hrdá, to je 200-metrová trať, na ktorej som získala titul majsterky Slovenska. Mám jednu veľmi silnú súperku, Katarínu Pečikovú, je z Bratislavy a tomuto športu sa venuje už dlhé roky, 8 rokov. A ja to robím ešte len 3 roky, ale našťastie nás posadili spolu do dvojky, ktorá nám celkom dobre ide. Mojím najväčším cieľom je, aby som sa dostala na súťaž Olympijské nádeje, aby som tam dosiahla čo najlepší výsledok. Lukas Lerant je skromný, málovravný mladý muž, ktorý si myslí, že výsledky sú dôležitejšie ako slová. Športujem od 7 rokov a minulý rok som bol 5-násobný majster Slovenska. Chcel by som vyhrať olympijské nádeje a dávnejšie možno olympijské hry. Rád trénujem, aj keď je to veľmi ťažké, lebo trénujem so staršími a tak. Nagy szeretettel és boldogsággal foglalkozom velük, és nagy örömmel lelem a mindennapi munkába, amit velük elvégzem. Som veľmi rád a šťastný, že sa im môžem venovať. Nachádzam radosť v každodennej práci, ktorú s nimi robím. Už som vzhľadom na svoj vek pracoval s viacerými generáciami a toto je fakt zaujímavá generácia, čo som si všimol aj v Taliansku, kde som sa venoval deťom v približne rovnakom veku. Je to veľmi inteligentná, rozumná, informovaná a šikovná generácia a práca s nimi je pre mňa akousi duševnou výzvou. Verím, že ich budem vedieť dostatočne motivovať, aby som prácu, ktorá je nevyhnutná, vykonal tak, aby dosiahli na výsledky, ktoré sú hodné ich talentu, pretože sú to skutočne talentovaní mladí ľudia. Mottom trénera Árpáda Tóta je pracujeme dovtedy, kým nevyhráme. Mi športunk, a kajakeno, az a munkán alapszik. Tehát aki nem végzi a megfelelő munkát, az ne reménykedjen eredménybe. Náš šport, kajak a káno, je založený na tvrdej práci. Takže ten, kto nevykoná potrebnú prácu, nech nedúfa vo výsledky. Ale samozrejme, sem patrí aj talent. Preto som vyzdvihol, že sú talentovaní, lebo technicky sú nesmierne dobrí. Pre mňa je východným bodom, keďže som bol aj v Maďarsku a robil reprezentačného trénera pre mládež a dorast, viem, na akej úrovni sú. A ak oni vedia dosiahnuť na úroveň Maďarov, ktorí sú vo svete v tomto športovom odvetví špičkou, tak určite mám na mysli medzinárodné úspechy. Aby dokázali zabrať práve tam, aby dosiahli také výsledky, ktoré sú aj v medzinárodnej mierke skutočne dobré. Ami nemzetközileg már tényleg
jó. Meg szeretném köszönni a támogatást. Chcel by som sa poďakovať za podporu sponzorom aj všetkým, ktorí nás podporujú, osobitne Attilovi Horvátovi a László Pásztorovi, ako aj obom trénerom Oliverovi Kockášovi a Arpádovi Tótovi.